tomto čísle, ktoré bude potom, ako bolo to posledné, nájdete napríklad 4 kľúče k práci snov, ako sa správať a kde hľadať, alebo aj ako chutí jedna káva v 4 rôznych krajinách, alebo koľko stojí a čo vôbec dostanete, keď si objednáte kávu po celom káva. Taktiež sa dočítate o hodinách, ktoré netýkajú a nebudú to nejaké 5 korunové lacné digitálky zo stánku novinového. O alternatívnej mape Bratislavy pre fajnšmekrov a pokročilých, čo znamená, že keď budete chcieť ísť niekam na jedno pivko, 2, 3, 4, 5, alebo sa niekam dobre napapať, alebo niečo kultúrne zažiť, tak si to otvoríte túto mapu. Alebo aj o tom, že slovenčina nezaujíma ľudí v takej podobe, ako ju poznajú zo škôl, alebo o tom, že bezplatné školstvo je len internet, čo znamená, že sa môžete stať gitaristom, prekladateľom, grafikom alebo vyštudovať Stanford alebo alkoholikom. Ešte si dočítate aj o tom, že naše telo je ako obal, ktorý nás predáva. Ďalej rozhovor s kapelou We Have Band. O 4 živoch reklamy, pretože tá dnes prežíva naozaj všade, alebo aj o Facebooku, ktorý možno už končí a začínajú nové sociálne siete, ktoré momentálne nepoznáte a keď si nás prečítate, tak zistíte, ktoré to sú. A na konček konečný sa dočítate aj o tom, že nákupné centra nie sú len o nákupoch. Ale napríklad aj o divadlách, výstavách, napríklad ako výstave Áno magazínu v nákupnom centre Európa, ktorú nájdete najbližšie v Banskej Bystrici. Už to šlape, hej? Áno. Už to šlape, dobre. V. Ďa.